Takže čaute u nového videa. Dneska hrám s kamarátom. No, vyzerá to, že sa volá QPP, ale volá sa Game Time. No, to je. Myslíš sa mi v také spodnej? Dobre, to je vrchnej. To je sa spodnej. Co si tam? Proč mi nekladnú, či sa to nebudu? No, neviem. Ja som Ježiši, to sa bude dosť zlé. Dobre. Tak, počkáme chvíľku. Tak, už sme na inej mape. No, a tebe odpadlo zrovna na predok, lebo niekto do teba nabúral. No to pravda. Nejaký tako, hneď po mne nabúral. No to je pravda, no však. Počkaj, kde si? Ja som to. Poď sem, ja poď von. Gametíme. Ty čo do mňa nabúrávaš, ty kakino? Nejaký začiatočný. Nejaký kakino zo začiatočníckým autom do mňa nabúral. A ani niečo lepšie nemal? Nie. Takže to bude auto. Au, nabúral som. Poď na 360 výskok. Keď si tam neviem. To je jedno, však. My potrebujeme teraz nejaké mega krásne autička. Zastavíme rýchlo, stoj. Dobre, som sa bál, že už spadnem do pôjdu. No dobre, poďme na svetový skok. Ešte jeden veľký skok. Poď, idem to tak. Ja to niekedy normálne nedoletím. Teraz sa mi to podarilo krásne. Na čo ja? Môžete si niekedy, keď nás máme na Novej Dubnici, takže to bude nás niekto trestniteľné. Alebo si budete myslieť, že sme to my, tak si to môžete s nami zahrať. Ale to je vtedy. Au. Keď. Na stretne. Lebo my väčšinou často bývame na skateparku, na Novej. Niekedy bývame aj u mňa doma. Áno, u tak mňa aj doma prečo? Prečo? Ty kakino? Si kúpiť nové. Tak ho zarábať na chvíľu. Na chvíľu. Alebo čo? Ja som zarábať, lebo... Len túto driftrujeme krásne. Nabúram. To som dobre zabrzdil. Proste ja som skoro nabúral, to čo je za kakovinu. Koľko stojí gumy nové? 302, ja mám koľko? Čo je 302, ja mám koľko, preboha? Ja už nemám ani 1000, takže ja musím stavať. Ani ja sa mi zdá. Nemôžem. Počkaj, čo? Ja už som si upravil. Dobre. Tak ideme. Počkáme na Game Time a zatiaľ kým si... A teraz proste chvíľu si zajazdíme a potom to trošku počkáme a dáme si Game Time novú mapu, takže jazdíme krásne, jak som povedal. Au, nabúral som. Tak, dobre, už sme na inej mape. Nevyzerá to tak. Vážne, tak nevyzerá. Dá sa tu nabúrať? Nevyzerá to tak. Nie, nedá. Tak to nejak do toho hráča sa nedá. Mne to vyhodilo. To to vyhodilo? To je tak chvíľu. Mne to ráno vyhodilo. Tak, neviem, no. A jedno dejme. a mňa to vyhodilo. To čo je za kakovinu? Tak dobre, poďa, musíme to na chvíľu preskočiť inak, lebo dáme si inú mapu, takže čaute na chvíľočku, čaute. Tak dobre, sme na inej mape. Zase je hrozná mapa. To je moja najhoršia mapa na celé FPS, takže...
ty kam chodí. A kúka sa ako proste nevie. A kúka sa ako vieme driftovať, ale neviem. Taký strašný. Keby chcel byť. A vedel som to, že so mnou sedí v aute pes a s tebou. Ja musím byť za psa. Ja musím byť za psa. Ja som teraz za psa. Ty? Nie, ja som musím byť za psa. Akože iný človek. Tam je pes. To je divné driftovať so psom, ale však. Tak dobre. Kde si? Kde som? Za tebou som. Nie, nabúraj, dobre. Tak, jazdíme. Ja do teba idem nabúrať. Najprv skúsim, či sa do toho nabúrala. Tak, dá sa. Do toho modrého listom, nie? Do teba. Nie, nechod do mňa nabúrať. Sme kamaráti. Kako? Odpadol ti predok. Ha. Idem preč. Odpadol ti predok. Ha. Ja by si mi neurobil škodu. Tak by urobiť. Tak tu máme nejakú krásnu trafičku. Ježiši, prečo si čiapa? Lebo sa mali schodím týmto smerom, čo idem ja, nie tým, čo máš ísť. Sú to game time. Ja sa len celé opraviť. Ale asi nie, môžeš si opravovať. A poďme asi zarábať. Vyšli, poď zarábať. Ešte nie, a to čo budem s ostatnými divákmi. Ináč, ľahko vyjde merch. Mohol by. Konečne, nebo sme... A hlavne merch sa bude predávať na Tiamo. No, Tiamo. Proste Instagram Tiamo. Neviem proste. Tam budeš? Ty nebudeš predávať na Reobiku? Čo? Budeš to predávať na Reobiku? Ako? Na Reobiku. A čo? To je lepšie na Reobiku. No to nemôže, to si môžem ísť sám, to si môžem aj, to by som, to by bolo tak skôr proste. Čo tam robíš s tým? Čo tam stojíš? Máš lepkavé zatáč. Máš lepkavé tie zatáčenie? Proč je to máš lepkavé? Lebo si držal tvoj brat, ne? Lebo papal tu, lebo si mal tu lížať, tak tu. Čiže sú Vianoce, lebo som sa nepodpísať. Neboli, že Vianoce, sú tak Vianoce, asi Vianoce boli tak... Tak nie Vianoce proste. Sú Vianoce, zajtra je piatok. To nevadí proste, no. A Vianoce boli už pred týždňom. Ja viem, to nevadí. Ale mne je dobré, že môj tato... Prosím, tato... Tiamo je môj. Tiamo. Tak tam pracuje môj tato, takže... A ešte aj pracuje doma, takže ja si môžem zobrať nejaké tričko zadarmo. Proste je strašne dobré. Takže ty si budeš vyššie. No, alebo je to. Ja to budem predávať na Reobiku. Ale ja ešte mám doma tata, ktorý... Ani natáčam na YouTube. A na čo diví, keď máš proste tata, ktorý vyšíva a vytlača. Ešte aj má svoju značku vymyslenú. Už mám dlho odpadnú, ty prdok. To je zadok. Nemám zadok. Máš? Nemám. Si istý? No dobre, že ja si ťa pozerám, budeme tu. Si. Ja vidím, ale ty čo? Ja to vidím, ukáž. Ja sa vidím. Nemáš zadok.
Hej, mám to do... Však, lebo to je už lebo to už je spodok. Ja mám taký niečo spodok. Víte, ako máte to spraviť? Rýchlo preč. Dobre, ideme slepú babu, nepozerám sa. Ja som taká slepá baba, že neviem ani čo robím. A pritom ešte aj driftujem. Našiel som, ale som ťa letel. Ešte si ma nechcel. To čo robíš? Ja sa to robím. Lebo si čakujú, a nechaj sa nám tu dá. Prečo si tam zase? Naboraj. Dobre. Dobre, naboraj. Dobre, nie na to. A ja to teba naborám teda. Tak skús. Víš? No ale do teba som naboral. Aby sme naborali do seba zároveň. Naboraj. No? No čo je? Gamekomík. Dobre, to je na Rozno? Nemám na túto mapu, lebo proste je tu strašne malá. Je tu strašne malý priestor na driftovanie. A ja si nevymením mapu, takže... Počkaj, nie. Tak, teraz ideme zabrábať. Takže Dobre. čakáme. Tak ideme. Čo je, ono by to sa mi dokázalo fail. Ono sa by dokázalo fail ešte raz. Ideme. To neznášam. Nie, to netrafia. Čo je to? Fail. Nesnášam túto vecičku. A jak si dávaš tie závody? Vieš, jak sa dávajú závody? Čošek, ty to máš? Na závodu. Takže takto vyzerá moje auto. Takže toto bolo. Dáme si ešte raz. Teraz idem proti nejakému inému autu, ale mám stále lepšie. I keď on má lepšie auto ako ja. To nevadí. Počuj, máme to vždycky tuto vykrúti v tejto takovej zátačke. To začne. Tak, musíme to udělat zase. To je to nejlepší mapa. To dal tu nejlepší mapu. Tak to je ta situace nejlepší. Ještě je ta. To je jedno, že to je mi je úplně jedno. Já nejdem závodit, takže mi je to jedno. Tak, to si driftujeme trošku. To jdeme. Ještě se mi dá nakonec. To půjdeme.
Tak a pre toto video by to bolo všetko, takže ak nemáš odber, tak daj. Dobre, tak to je jedno. Ak nemáš odber, tak daj a keď vyjde Game Time kanál, tak aj jemu daj odber, aj like, aj zvonček, aj mne odber, like, zvonček a proste tak lúčim sa s vami a zatiaľ čau.